OK, Marcel, BT, oj shit, kopol som si do kamery. BTS-ko, BTS-ko. Práve sme dotočili celú modrú vlnu, modrú slzu s týmto gimbalom, z ktorou už ma bolia ruky. Už ho nebudeme používať, už ideme robiť iba shorty z ruky a nejaké fotky. A máme dan na dneska. Dneska sme toho si myslím celkom dosť robili, čo ty na to. Dotočili sme modrú slzu, máme ďalšie klavírne predstavenie natočené, ktoré budeme musieť zostriať ešte. Máme hotovo. Ja nemám Wi-Fi zapnúť. Nevadí, dobre, pomôž natočiť tie shorty, máme Dan. No tak si na tom ideš ešte opisovať, alebo to ideme zrobiť a môžu si opisovať ten celý deň. Čo chceš spraviť? Shorty 2 a už na fotky. O tom, jak hráč niečo hraje. Random proste, tie shorty by som dával, že na random proste, to je fakt len o tom, že aby ľudia proste si išli pozrieť to, čo si majú ísť pozrieť. So zalepeným prstom? To zvládneš. Ja inak porezal sa ten ňouma. Jak sa dá inak reálne porezať na klavíri, akože fakt? Tak, keď to spravíš glisanto. R10. R10. Celý klavír potrebuje. Nevadí, nejdem ho utrieť, aby sa dalo vidieť, že ako to hrám na ňom krásne. Dávam do seba, už je dobre. Ale ako sa roztiahlo na celý klavír, povedz mi. Však ja nedotiahnem. Takže je tučné. Dobre, poďme na to. Ready si? Čo máme zahrať? Skúsme dať také short promo na slzu, aby sme mali, lebo shorty nemám z toho. Čiže zahraj niečo z oný. Mal si tam 5 pesničiek, takže už tých 5, to je asi to isté dookola, takže to niečo z toho zahrať. A to nemôžeš vystrihnúť z toho? Nechcem, lebo keď to budem strihať som, tak strašne stratíš kvalitu, lebo to proste, víš, lebo takto to máš celý senzor a tak nie, vieš, tak máš možno, že tretinu. Tak povedz, ktorú ti mám zahrať. Alebo čo sme tam dávali. Toto nie. Nie, táto je veľakrát už. Táto veľakrát. To ďalšie, dneska čo si hral. Toto sa mi páči veľmi. Toto, skúsime s týmto dať jeden. Môžeme začať, aby sme to mali? Tak povedz, potom ma stopni, keď budeš chcieť prestať. OK. Vieš čo, skúsi to tak iba vyrátať, že do 50 sekúnd. Ja teda tak budem katovať, ale keď tak si to vyráte, dobre. Dobre, točím, takže poď. Super. Tak máš dvakrát to isté. Tak mám dva shorty. Dobre, dáme moje first. Strašne to štípe, akože. Nebudem ti. Ja si musím dať dole play tu z toho. Ja viem, že to štípe.
Ne, dole. Ok, ide dole, ide. Ide, lebo musí. Ide, lebo musí. Kámo, potrebujem kúpiť ešte strašne veľa techniky. Kámo, počasie, že budeme kúpať že techniku a tak, a že budeme kúpať že oblečenie vieš, ako sako a tak. Že v kuse, vieš, no. Tak lebo prakticky treba, vieš, že by nebolo, že to isté dokola. Tak teraz ešte máš aj to červené, s tým sme ešte nič nerobili. Nie? Či? Look at me. Ty mal nejak retard. Ja, akože ideš fotku robiť? Počkaj, aké auto? Bro, vypni mobil. Ten mobil vypnem. A to točí ešte. Dúfam, že to nevidno moc. Nie, už na čo? Dovolenes. Strašné však. Dobre, tentokrát mi bližšie s tým. Skúsim To je proste. čo? Toto. Daj mi tam druhú ruku. F-moll? Či F-dur? Čo, aj mňa sa nepýtaj. Nie, F-dur by bol. C-moll, B-S-as. No, čo chceš, že pofotím. B-S-as. A potom pôjdeme- C. A potom pôjdeme tak, že pôjdeme niekde a spravíme normálne, že fotky, že nás. Toto sú len štúdiovky, vieš, že z toho jak hráme. Ty môžeš hrať, ale toto sú len také, že jak proste to robíme. Čo som chcel? Nie, čako som to hral? Už stačí. Ok, máma. Jep. Ďalší deň. Ďalšie trápenie hotové. Bum. Máme to done.